technology. Dobre, v poriadku. Je to, jak by ho už meter si za železný kúhor. Ja sa idem nastaviť čo najbližšie k môjmu dinovi. Ideme na bota. No, no, no. 5, 4, 3, 2, 1, 4, 4. No, čo? Dobre, tak teraz v kľude, dobre? Jeden panika, útok, traj. Nájdite si svojich Rexov. Kde som? Ja neviem, kde som, niekde som sa bugol. Dobre, vidím. Jopiramo, vidím. Dobre, ja už som na svojom, páni. Dobre. A ja som tam. Dobre, som na Jopiramo. Dobre, do oči pískaj. Počkaj, počkaj Marta, teraz nie, prosím. Vidíte, dobre. Vidíte tú dieru? Bacha na tú dieru. Ja som ti hovoril, bacha na tú dieru. Moc blízko popadajú Rexovia. Toto ten má na malé. No, dobre, už sú v pohode, ok. Dobre. Dvere! Dvere! No, ideme. No, tu sa. Čo to bolo? Ešte motory moc skoro vtierali. Čo to bolo? Poď už. Šorexovia na ťa. Poď už to meno. No, no. Ja daj. Ešte, ďakaj. Ešte stále. Díkej. Moje srdce mi bije uch. Za chvíľu sme o to vyhoši. Noro, ďakaj, čoči. Cúvni trošku, Noro, cúvni, lebo nebliakáš na všetko. Pohode. O to vyhoši. Dobre, pískajte na reku. Dobre, pozbierajte tam, čo vypadlo z opice. Keď náhodou zostalo v opice niečo. Hotovo, prvý boss je hotový. Čo sa tam tlačia? Oni idú za mnou všetci. Dobre, ja idem vyzbierať toho oného bossa. Nič tam nie. Ja som to natočil, chlapci, celé som to natáčal. Výborné. Vy mňa budlo v ňom. A nedá sa zvihnúť. Vážne to budlo v ňom? Čo sa... Áno. Nevadí. Daj na oné. Nie zapískaj, ale daj na ňa, že sa nasleduje. Skús tak. Hej, skús na Rexa sa. No, výborné. OK. A už sme späť. Áno, áno, ide na to. Pekne. Ale ja som vám hovoril, že je tam priekopa. Nepočúvali ste ma. Dobre. A pri pavúkovi je to isté, ale ja by som pri pavúkovi zostal tam, kde to, a keď sa priblíži, prejde cez tú lávku, lebo on začne útočiť na teba. Tak ktorý by som zapískal, že útok. A, ale aby sme dostali v tom kruhu, kde sa rýchval nemá. Idem pre ďalšie artefakty dostať. Chlapci, však sme sa nezahriali. Počkajte, skúsme pozrieť Rexov a nájdime. Dobre, zatiaľ pozerajte. No je v pohode. A nechýba zo života, dobre. Urobte chalani to, sadnite na Rexa a cúvnite preč. A prečo mám tak málo života? Čo sa správalo? Aj mne bola, čo ubralo zo života. No, hodil vás kameňom. Ale... Ja som bol na dvier, keď? Ja tiež. Tak zima hoši. Mrzli sme. Aha, dobre. Encyklopédia hovorí, že mám dlhé odlčenie, že tá zima to spôsobí. Áno. Áno. Ty vole, my by sme tam boli dlhšie, tak zriekneme. Áno. Zase som mali šťastie. Skúste, Peťo, skús vždy ísť na krajiny a cúvaj a pozrime každého Rexa po jedno, dobre. Toľko času si dáme, hej. Takže ak úplne na kraj dávame Rexov? Áno, vycúvame z kruhu. Dobre. Vycúvame z kruhu len na kraj a potom ich po jednom budeme dávať späť. A vždy pozrieme, ako to vyzerá s tými ostatmi, jo. Dôležité je pre mňa teraz asi, kde sú tie veci z toho. V tej góry. Niekde v niektorom Rexovi bude. Ako náhle vycúvame a skontrolujeme všetkých Rexov? Ja si to zoberiem a dám to do skrine, ok? Dobre. Vlajku som tam dal. Vlajku mám aj ja. Ja si dám dovyverný vlajku.
Dajte si ináč elixír, keď vám dochádzal život. No, on sa nabíja, nebude. Chlapci, jednému Rexovi doteraz chýbalo 3000 životu. Z 33. To je ako sme dali do piči, aký si tu sú tí Rexovi. Hej, kam sa rozbehol? Maro, dobre ste to dali, Maro. Roči natáčal si to? Ježišmar, ja som zabudol aj vypovedať, dobre. Dobre, tak vieš čo správ, zostrihaj.